Ahoj. Ahoj. Nehral si zhruba pred 2 rokmi futbal v Športcentre? Hej, hral. Odkiaľ to vieš? Náš tým tam hral vždy po vás. Často sme sa míňali. Voláš sa Samo však? Hej, volám. Ja som Kristýna. Hej, ja som Samo, teda to už vieš, dokeľu. Hrávaš ešte? Čo? Futbal. Futbal? Ja jasne, už nehrávam. Ty? Ani ja, šlo mi to na nervy. No a na výške. Ty si na výške? Áno, a ty si už na 2. stupni? Nie, ja som sa rozhodol, že pôjdem až o rok. Je to fakt super, uvidíš. A hlavne party, ako na Gimply. Jasné, party sú super. A keď kamoši začnú bývať vo vlastných bytoch, to je už úplne iná vec. No jasné, hej, to verím. Dnes je party u mňa, neprídeš? No jasné, teda akože môžem. Tak daj mi mobil, napíšem ti na seba číslo. Dobre. Napíš mi SMS-ku a pošlem ti adresu. Ok? Ok. Dobre, tak ahoj. Čau. Kto to bol? Nejaká baba, čo hrávala futbal tam, kde ja. Ale je pekná. Ďakujem, že si mi neurobil hambu. Prečo by som ti mal robiť hambu? Lebo si ten typ, ktorý by vedel pribehnúť, že našiel moje obľúbené cereálie. Ale niekedy sa rozpráva s pekným dievčaťom. Som tvoj otec a nie debil. Čo chcela? Pozvala ma dnes večer na party. Fíha. No, bravo. Mimochodom, a chceš zobrať aj brata, bol by to fakt super. Vieš, to, čo ťa chodieval občas vyzdvihnúť. Ten so širokými ramenami, peknými vlasmi a očami. Myslíš Tomáša? Áno, Tomáša. Fakt by ma to potešilo. Dobre. Dobre, tak čauko, vidíme sa večer. Čau. Čo ma mrzí? No poď, nájdeme tie tvoje obľúbené cereálie.